Túto sobotu sa na celom Slovensku konali opäť po 5 rokoch prezidentské voľby. Podľa predbežných výsledkov bola účasť voličov v týchto voľbách jedna z najvyšších, 51,8%. V nich najviac hlasov, 42,51%, získal Ivan Korčok a druhý za ním z 37,02% skončil Peter Pellegrini. V Žarnovickom okrese skončili títo kandidáti v opačnom poradí. So 46,86% sa na prvom mieste umiestnil Peter Pellegrini a Ivan Korčok získal 32,56% hlasov. V obci Hodruša Hamre bola účasť 56,89%. Na Kopaniciach, ale vďaka chalupárom, ktorí volili na voličský preukaz, bola 100% účasť. V Hodruši Hamroch z 941 hlasujúcich voličov 475 dalo svoj hlas Petrovi Pellegrinimu a 281 dalo hlas Ivanovi Korčokovi. Z mesta Žarnovica sa nám žiaľ nepodarili získať výsledky týchto volieb, tie budú podľa samosprávy zverejnené budúci týždeň na ich webovej stránke.